Ráno je dar. Nechajme ho začať jemným svetlom a láskavým tónom. Na stole máme suroviny. Bezlepkové ovsené vločky, mandlové mlieko, med, banán, bobuľovité ovocie a škorica. Ovsené vločky nasypeme do hrnca a zalejeme mandlovým mliekom, začína jemné varenie. Pomaly miešame, až kaša zhustne a má hustú krémovú konzistenciu. Osladíme medom a razíme jemnosť prírodného sladkého tónu. Pridáme banán a čučoriedky s malinami, ktoré zázračne oživia farby kaše. Posypeme škoricou a dodáme teplú vôňu korenia. Hotová kaša v miske vyzerá jednoducho, výživne a Fittard štýl je v nej cítiť vo fade svetla. Ponorte sa do okamihu zamyslenia. Tiché ranné svetlo, šálka v ruke a pokojná meditácia. Pred ukončením videa sa zastav a otvor srdce. Krátka výzva k modlitbe a vďačnosti za nový deň.